zdravím. Neviete pro... Pohárik? Hej, no môže byť. Prepačte, ale kde to vlastne? Pamätám si len, že som bol doma a teraz... Moc sa vám rozprávať nechce, čo? Cítim sa, ako by ma prešiel vlak. Pamätám si krik a potom puchnutie. Ako nejaká petarda, alebo... Ako mohla synovi padnúť nejaká hračka, alebo jeho matka niečo možno zase rozbila. Hej, tá ma vie tak nasrať niekedy. Ako vždy, chcela dieťa, má ho. Tak nech sa stará a potom mi povie. Staraj sa ty, hej? S čím ja nesúhlasím. A potom, keď niečo poviem, tak sa ma vraj bojí, hej? Chápete, mňa sa bojí. Čo všetko som pre tú kurvu spravil? Všetko. A potom mi povie, že si kúpila pištol, lebo sa vraj mňa bojí. Ona si kúpila pištol. Ona si kúpila pištol kvôli mne! Že na ochranu predo mnou, chápete to? Tak som jej chcel ukázať, aké to je, keď na vás niekto mierí pištolou. Haló? Čo je? Tak som k nej prišiel a namieril som jej to rovno sem. A ona že, čo robíš? Bojím sa! Ja lenže, keď sa bojíš, čo budeš robiť teraz, miláčik? Zatiahol som kladivko. A potom... A bum.